Ahojte, to som ja. Ak si vy niektorí ľudia nepamätáte ma z TikToku, tak mal som ten svoj starý účet a tam bolo napísané ako v mojom účte asi Baby Ken a tá profilka bola, že tam Jeff ten Killer, tak to som ja. V tom novom účte, čo tam je creepypasta, keď radšej nepoviem vám celé meno s tým profilovkom, lebo možno, že bude mať zase také problémy ako predtým, že bývalý kamarát mi hovorí zlé veci a tak na mňa alebo bývalí kamoši, ktorí nie sú už so mňou, stále mi chýbajú mi a tak a ten môj príbeh je taký v mojom kanále, čo som ja mala, tak mala som tam také videá, že ľudia v Gačom Live sú tam niektoré tam veľmi zlí a som tam natočila som video, že ako sa na mňa správajú a to video, čo som robila, je pravda. Toto je dnešná generácia v Gačom Live ľudí, že na vás prídu tam nejakí random ľudia a začnú na vás hovoriť nejaké zlé veci, že a ty sám rozprávaš sám so sebou a také, že počkaj, napríklad, že ty na čo si tak sám? Prečo si sám? Kde máš kamarátov? 100% tvoji kamaráti nechceli, lebo vyzeráš tak hnusne a tak. Alebo že vyzeráš tak, že si zlý človek a tak. Nie som zlý človek. Iba ty začínaš do mňa. Dobre, poviem niečo zlé na toho človeka, ale nie tak veľmi, ako ja si predstavujem. Ja si predstavujem, ako ten človek by sa mal naozaj zmeniť a takéto veci. Ale ja naozaj nechápem túto dnešnú generáciu, že toto naozaj robíte so mňou. A mala som pravdu, že títo ľudia, že tejto dnešnej generácii v Gačom Live sa nezmenili a zhoršili sa. Ak si pamätám, mala som takých typ ľudí, ktorých som pamätala a nie sú v mojom stránke ako za kamarátov, lebo mám dôvod prečo. Ale môžem povedať iba tí, ktorí ja chcem s nimi povedať a radšej chodíte od nich ďalej. Ako keď ste vy kamaráti, tak môžete byť s nimi, ale tí ľudia, ktorí sú mladší alebo tak nejak, tak radšej nechoďte tam ku nim. Prvý človek, ktorý bol ako za môjho kamaráta na Robloxe, bol Oskar. Oskar bol normálny človek a taký zaujímavý človek, ktorý som s ním bavila ako dieťa, takých, už ja nepamätám si už koľko rokov mi bolo v roku 2020. Vtedy som hrala spolu s mojou sestrou starú hru Slenty Tabbies. A teraz asi tá hra je asi teraz už Blocky Tabbies, alebo jak sa volá, ja neviem. A hej. No, a v tej hre som sa s tým človekom stretla, že ty si nejaký zvláštny človek. Nebudeme kamaráti? Ja som sa s ním toto rozprávala, že tak a o čom, ako sa má a také. No a tých už asi rok to bolo a nikdy sa neukázal, neviem čo bolo, neviem, či niekto ho nevyhekol alebo ho nevyblokol ale si pamätám, že ten kamarát povedal, že už nikdy nebude hrať a tak, akože bol normálny človek, on bol normálny človek, než asi už bol starší a už nemal čas si písať, hrať so mnou a tak povedal, že prepáč, ale asi nebudem asi už hrať už navždy. Ďalší človek, ktorého som mala, alebo mal, bola Dina a Nights, ale už si nepamätám už Dinu, že už s kým
keď som s ňou stretla, tak ona bola ako moja kamoška alebo známa, ale už veľmi dávno už s ňou som si nestretla, tak a nevieme, čo je s ňou. A či už má lepší život, alebo či nie, nevieme. Zatiaľ nevieme. Ale viem, že Night sa správal na Dinu v nejakých tých 2 rokov. Tak zvláštne, nie, asi to je ďalší, asi rok, alebo už si nepamätám. Bola som na to vtedy ešte mladá, takých 11 rokov, alebo 12, hej. Tak nejak som vtedy bola. No a predtým akože náš kamoš, on nebol taký zlý človek, ale zrazu bol on taký, že začal na Dinu hovoriť niečo zlé slova a tak. A vtedy Dina, ona mala ťažkosti, nejaké problémy. Proste niečo mala, nejaké problémy a tak, ale nechcem sa na to hovoriť a iba to hovorím, to, čo boli tí ľudia, ktorí mne žili mi vo mojich pocitoch, že ako boli oni na mňa, tak. No a teraz je jeden človek, ktorý strašne ho nemám rada, alebo rád, aj dodnes nemám ho rada, alebo rád. A to je človek menom Noach, teraz je Nugget. No a keď som sa s ním bavila, akože trošku bola som s ním, ale nie tak veľmi, ako ľudia si to myslia. A som zistila, že ten človek, ten sa reálne zmenil a začal každého kamaráta chodiť s ním a tak. A nechcem povedať zle, ale ten človek sa zmenil ako za pick me chlapca. To je to isté ako pick me dievka, lenže keď si s chlapcom, tak viete, čo je to. Ale nechcem povedať na toto slovo, lebo ja to nemám rada. Nepáči sa mi to a mám dôvod, prečo nechcem s tým povedať s tým slovom, lebo mám na to dôvod, prečo. No a ten človek sa na mňa vyhrážal s tým, že ja som tá zlá a tak, že nebudem mať dobrý život. Áno, on mal pravdu, že mám dobrý život s tým, že neviem nájsť takých ľudí, ktorí by som s nimi naozaj porozprávala a tak, že na tieto moje pocity už veľmi veľa ľudí, už som ich toto stratila strašne veľa, až na nejakých zopár ľudí, ktoré už mi takých už nie už medzi náš kamarát z Filipína spolu s mojou kamarátkou bývalou menom Temná, hej, tak sa volala. A ona má dobrý život, ale ja ešte snažím sa toto ešte tú školu ešte dokončiť a sa bojím, že nevyjde mi ten monitor, ale ja sa strašne snažím čo najviac urobiť to, aby som mohla ísť do takej školy, ktorú som ja by chcela. Ale ako hovorím, predtým ja som mal hrozné problémy s kamarátmi a to teraz mám aj dodnes také problémy, že ťažko viem si nájsť cez online ľudí, okrem nejakých kamarátov a tak. A strašne sa bojím, že mi ubližia alebo tak nejak, ale tých ľudí som už vymazala a tak, že som si povedala, že asi s tým človekom som by nemala radšej s ním sa kecať a tak. A toto som ja to teraz, že predstavte si, že váš účet na TikToku, ktoré ste tam mali s tými videami, že niektorí tam ľudia, že
že sú tam zlí a tak som tam mala som aj jedného človeka na TikToku, že na mňa sa začal povedať, že som cringe napríklad. A to nebolo u veľa ľudí, nebolo to iba jedna alebo dva ľudí. Bolo to takých raz, dva, tri, štyri, takých veľmi veľa ľudí, ktorí do mňa začali, že ty si iný človek, ty nie si ten, ktorý by si tam mal byť v tom TikToku. No a v tých videách, čo som tam mala, napríklad, že tí ľudia, že na mňa začínali hovoriť mi tam zlé, tak oni do mňa sa začali, nie na nich. Oni do mňa. Ja na nich nie ani. Ja som na nich ani nezačala. Oni sa do mňa začali. A niektorí ľudia myslia si, že ja začínam robiť zlobu. Ja nerobím zlobu. Ty si do mňa začal. A akože niektorí ľudia, ktorí mi povedia mi zle, že ty si škaredá, reálne povedia ti, že to bolo zo srandy, tak si to že odprepačíš sa tomu človekovi, že čo ti spravil ti napríklad zlo, že napríklad, že ťa opustil 5 rokov, 5 rokov ťa opustil od teba, nahal ťa samú a nevedel si, čo robiť tam na Robloxe, tam sám robiť. A zrazu z tých 5 rokov sa vráti sa ti späť ten tvoj starý kamarát, ktorého už tak dlho si nevedia ho nájsť a už si povedal, že I will be move on. A ten človek sa na teba pozrie a povie ti, že hej, to som ja, tvoj bývalý kamarát. Keď ja ešte raz stretnem nejakého starého kamaráta bývalého, tak mu neopustil, čo mi spravil že ma nahal masa. No a tak. Akože nechcem zle povedať, ale nemal by si ma opustiť iba tak, že zrazu, že ideš preč a nenapíšeš tomu človekovi, že nebudeš online celý rok, alebo že napríklad, že hej, nebudem sa s tebou baviť, alebo tak nejak. Ale tie dnešné videá, čo vidím napríklad na YouTube a na TikToku, že ako tí ľudia sú ublížení kvôli tomu, že čo robil kamarát alebo kamarátka. Tí ľudia si nezaslúžia dobrý život. Akože hej, v škole som šikanovaná, hovoria mi niečo zlé, ale to neznamená, že by si mal tiež byť zlá. Dobre, ja som tiež zlá na nich, ako oni na mňa, tak i ja budem. Ako hovorí moja učiteľka z matiky. Že ako vy sa budete správať, tak i ja budem. Tak to nám hovorí nám učiteľka z matiky a ja si beriem tie niektoré slova od rodičov, od mojich bývalých kamarátov a od mojich učiteľov, že čo povedali nám už od prvého ročníka až po ten posledný ročník. A stále cítim smútok odo mňa, že ako stretala som tých kamarátov a tak a ešte si predstavte, že na vašom mobile ste hacknutí, že váš účet je preč, váš YouTube je preč, váš TikTok profile je preč. Proste všetko ste stratili. A teraz tá predstava, že keby ste nemali ten TikTok profil, účet, tak jak by ste to cítili? U mňa akože veľmi smutný, lebo som vtedy tam veľa ľudí, ktorých by som vedela s ním písať a tak, ale teraz som ich všetkých stratila a tak. A už za chvíľku už pôjdem na strednú školu a
teraz sa bojím, že akí tam ľudia budú a tak, ale bojím sa aj niekedy, že ako budú ma šikanovať a tak, že ako budú ma ubližovať a takéto veci a tak ti poviem, alebo poviem ti, táto doba, keď my všetci vyrastieme, nebude jednoduchá. To bude to isté ako s tvojou prastárkou alebo prastárkým, alebo z ocinovej strany, alebo z maminej strany. Ten život, ktorý mali, je, že budeme tiež takto isto ako predtým. Že sa zmeníme a tak. Ja som sa zmenila kvôli tomu, že som prestala veriť na tých ľudí, ktorí chcú mi naozaj pomôcť, alebo že nechcú mi oblížiť, ale reálne viem, že oni ma ublížia, lebo s takýmito ľuďmi sa stretávam. A ja som ich stretla a nikdy nechcem ich uvidieť. A teraz si predstav, že už si staršia a stretneš tam svojho bullyho človeka, ktorý ťa šikanoval v tvojom živote. A on ťa uvidí, že sa zmenil, že máš lepší život než ten človek, ktorý ti zhoršil tvoj život. Akože to je aj mne, že dorazilo ma, že zo srdca, že niektorí ľudia, ktorí ma opustili tak musela som ja ako tých 5 rokov iba sama byť. Iba sama. A aj to teraz nemám takých ľudí, ktorí by chcela rozprávať napríklad cez online, alebo tak nejak, lebo takých ľudí nemám. Nemám takých. A som rada, že ako žijem teraz. Neviem, ako bude na môj YouTube kanál, alebo tak nejak, ale som hovorila ako v mojom duchu, že ten môj starý účet, ktorý som mala, ten bol trošku cringe. Aj na TikToku tam bolo také cringe, ale tie videá, čo som robila, tak to bolo, že friendly, niektoré tam neboli friendly. A tí ľudia, ktorí boli do mňa a ja som bola niektorí do nich, tak oni ma za tých dní opustili tak ľahko. Nebolo to ani dlho ani. To bolo taký week alebo just 1 year. A odišli do mňa. A to teraz ani neverím na láske, že by som naozaj toto mohla mať, alebo tak nejak. Som rada, že ako som a som si povedala, že by som mohla natočiť video, že ako to je možné, že ešte není tu ešte napríklad creepypasta filmy, alebo tak nejak, takže STPčka, alebo Slentabis filmy, kým sú už tieto veci už tak ráne kanon, že až. Asi niektorí ľudia majú dôvod, asi prečo. Ale iba len toto video môžem vám toto dať. Že keď si stiahnete si video, pozrite si.